Pozrieme sa na vrchol Žibrit. Veľmi namáhavý výstup, je tu. To je Slovenský národný kopec. Dobre? Spokojnosť? Nie? Dobre. Nebudete správať. Je tu veľmi málo priestoru pre toto. Toto je slovenská vlajka. Tu profesor Danko chodieva, túto Slovenskou národnou stranou. Emka, dobre? Spokojnosť? No dobre, toto je moc pekné to tady, moc. Viete, fotky sú perfektné teraz. Dobre, nechceli ste tu ísť tak do takého kopečka. To je druhý najvyšší vrchol Súlovských skál toto. Prvá je Kečka. Dole kol má prepas tuto dole, Verka. Dole kol má prepas dole, vieš? Áno. Kolma? No, kolma, hej. Vieš, aký namáhavý výstup sa po reťaza. Je to taká ferátka, reťaze, ale reťaze sú nie je zabezpečené dobre. Namáhavé, čo? To je skutočné. Takýto obrovský kopec tuto. Je tu výhľad na celú Rajeckú dolinu. To sú tam maniny, tam je sa obrovský veľký malý manin. Veľký turistický oddiel je tu s nami. Hodne ľudí prijalo pozvanie na výstup na Žibrit. Je to 4,5 km zo Zbíňova a nazad pojeme cez Babice skaly. To sú také neznačné skalky, krásne výhľady sú odtiaľ.